Ja by som to vyskúšal. Vládko, to sú... Dobrý. Televízne topánky ti to dajú preplatiť. Ktorá fáza je úplne najťažšia z toho? Najťažšie je asi to sadanie a lahňanie si a potom zase naopak, keď sa človek musí postaviť. Lebo ja som mal pocit, keď sa tak prevaloval cez zadok, že už si išiel do sedu, už som ti držal palce. Ono je to najťažšie, kým sa rozloží vlastne tá váha na tých klincoch, takže pri tom sadaní, lahňaní si a potom naopak, tak vtedy je to také najkritickejšie, ale potom už keď je človek rozložená váha, tak to už potom nie je až také. Hej, a toto je také nejaké typizované, hej, že veľkosť klincov, hrúbka klincov, alebo dal by si aj rajseky? Čím sú tie klince väčšie, hrubšie a nahustejšie, tak to menej bolí. A keby boli rečie poukladané, tak to je zase o niečom inom. Neboli to, absolútne. Z teba by si teoreticky boli, ale... deti vedeli nástenku urobiť. Zase. Kľudne, nech sa páči. Alebo šípky házať. Bole to boli, ale človek si na to zvykne. Na to. Hej. Ako to trvalo, kým vás to naozaj prestalo bolieť? Ako ono to nikdy neprestane boleť. Ono je to tak... Vládko! Daj to, daj, daj, čo? Daj! Lahni. To je prvé štádium, prvá fáza. Lahol by som si, ale mám port, vieš, nechcem ho zničiť. Inak by to bolo úplne v pohodičke. Ďakujeme veľmi pekne.